Tento rok máme prevratnú novinku, prvýkrát vystavujeme kuchyňu. Sme predošli 15 rokov nevystavovali ešte. Mali sme si špeciálne záležať, aby ozaj vyzerala dobre, aby bola vyhotovená z trendových materiálov. Vyhotovená z masívneho dreva, úpravu kefovania. Tým pádom tam naozaj vzniká ten naturálny efekt, ktorý si každý môže prísť pozrieť. Jedálenský stôl je tiež zaujímavý, máme tiež v neobvyklom tvare, takom oválnom. Ten je urobený v dýhe, tiež je to drevina brest, aby to vlastne bolo v takej kompozícii s tou kuchyňou. A takisto stoličky, náš veľmi vydarený a ergonomický spôsob. Ďalšia novinka sú konferenčné stolíky, ktoré sú tiež si myslím veľmi vydarené. Kombinácia orecha, MDF s doskou, leštenou a vysoký lesk. Dokonca v tej sérii konferenčných stolík máme úplne malý stolík, na sedačke, ktorý má antikorovú podnož a ten vrchný plát je z tej istej pracovnej dosky, ktorá je použitá na kuchyni, tak ten istý plát je použitý na to konferenčnom stolíku. Takže je to taká malá rodinka, 3 stolíkov. Obývací nábytok, tak troška obligátne. Budúci rok urobíme niečo prevratnejšie. Tento má už svojho konkrétneho zákazníka, preto je to v takom už troška na naše pomery konzervatívnom štýle. Tak chceli sme skúsiť niečo nové, pretože hoci sme ich nikdy nevystavovali, tak každý rok sme robili niekoľko kuchyň. Keď zariadíte celý dom, celý rodinný dom alebo byt na kľúč, tak tá kuchyňa je prvý prvok, ktorý si dáva zákazník. Takže kuchyňou to začína a potom to vlastne nadväzuje, pokračuje. A veľmi ťažko sa niekedy pokračovalo, keď tam bola nejaká kuchyňa od iného výrobcu, my sme potom na to mali naväzovať a zákazník bol taký zneistený. Myslím, že nemáme problém, my sa vieme prispôsobiť, ale predsa len radšej ten svoj štýl odprezentujeme, respektíve keď je tam symbióza aj so zákazníkom, cítením a želaním.